Čau, tak ťa vítam pri téme komplexné čísla. Toto je prvá časť, kde si dáme nejaký úvod do komplexných čísel. Asi už tušíš, že podľa nejakých popisov a podľa nejakých vecí, čo sa buď dozvedel alebo dozvedela v škole, alebo nejakým spôsobom si sa k ním dostal, že komplexné čísla sú také zvláštne, ktoré vedú výpočty k veciam, ktoré ti zakazovali v podstate robiť. A síce k odmocninám záporných čísel. Tak si to poďme trošku predstaviť. Rozoberieme funkciu, ktorá sa rovná x na druhú plus 1. Kde sú priesečníky s osou x? A tá otázka bude zodpovedaná veľmi jednoducho. Urobíme tabulku a graf v súradnicovej sústave. Tabulka to je veľmi jednoduchá. Ja som urobil vertikálne. A teraz nakreslím súradnicovú sústavu, alebo lepšie povedané narysujem. A teraz do grafu zadáme tieto hodnoty. Pre minus 2 to bude 5. A ten graf je to parabola, ktorá ide do minus nekonečná smerom do minusových hodnot a do plus nekonečná smerom do plusových hodnot. Odpovedou na otázku, kde sú priesečníky s osou x, by mohlo byť no nikde. Celkovo zodpovedať túto otázku, aké má riešenie, alebo pre ktoré x sa x na druhú plus 1 rovná 0, to znamená, kde je priesečník s osou x, je, že neexistuje riešenie v množine reálnych čísel. Rovnica kvadratická x na druhú plus 1 rovná sa 0 nemá riešenie v množine reálnych čísel, ale história matematiky ukazuje a bolo vyskúmané, že maximálny exponent, ktorý sa nachádza v nejakej mocninovej rovnici, znamená, že toľko riešení musí existovať. Čiže je predpoklad, a ktorý bol dokázaný, že platí, že kvadratická rovnica musí mať určite dve riešenia. Zároveň bolo dokázané aj to, nie len pre kvadratickú rovnicu, ale pre ľubovoľnú rovnicu ľubovoľného stupňa, že x na n tu plus minus nejaké ďalšie členy bude mať určite na základe tohto, že tu je nko, práve n riešení. Matematici, keď riešili tieto problémy, zistili, že reálnych čísel nie je dosť. A potrebujeme nejaký nový druh čísel. Otázkou však stále zostávalo, že aké to majú byť čísla. Keď si nakreslíme reálnu os a tam sú všetky čísla, ktoré poznáme. Všetky tie pi a odmocnenie z dvojky a nuly a mínus čísla a plus čísla, dokonca aj zlomky. Ale kde tam bude ležať odmocnenia z mínus jednotky? Lebo totižto všetky tie cesty pri riešení týchto rovníc viedli k tomu, že dostávali tam tí matematici nejaké minusové čísla pod odmocninou. Z toho nutne vyplývalo, že základom pre tieto čísla je vlastne to, že je to minus 1 krát odmocnina povedzme z deviatky. To je minus 1 krát 3 a minus jednotka je pod odmocninou. Tá minus jednotka bolo to číslo, kde nebolo možné ho jednoznačne určiť na tú reálnu os. Ono to nebolo úplne jednoduché. Zavedenie tzv. Imaginárnej osy trvalo pomerne dlho. Odmocnina z minus jednotky, respektíve odmocnina záporná z minus jednotky, začala dávať zmysel, keď bola umiestnená na tú imaginárnu os. Ale k tomu sa vrátime neskôr, čo to vlastne znamená vo vzťahu celej súradnicovej sústave. Navonok táto rovnica alebo táto funkcia a zároveň táto rovnica, ktorá je tu napísaná, nedávajú zmysel. Nemajú reálne riešenie, pretože parabola nikde nepretína os x. Ale ešte dávnejšie v matematike ani rovnica x plus 3 rovná sa nedávala zmysel. A prečo? Lebo neexistoval pojem záporného čísla, respektíve možno, že existoval, ale bol úspešne ignorovaný, pretože záporné čísla nemohli existovať, keďže európska matematika vychádzala z euklidovskej geometrie a tá záporné úsečky a záporné veľkosti neakceptovala v zásade. Až neskôr, keď sa objavil koncept nuly, sa objavil aj pojem záporného čísla ako niečoho, čo môže nastať a tým pádom sa dalo urobiť
že x rovná sa 2 minus 3 a x rovná sa minus 1. Trvalo to ale veľmi dlho, kým v Európe toto bolo plne uznané. Ale vrátime sa k tým komplexným číslam. Ty vieš, že odmocnenie z deviatky rovná sa 3, lebo 3 na druhu je 9, ale odmocnenie z deviatky sa zároveň rovná aj minus 3, lebo minus 3 na druhu je taktiež 9. Otázkou ale zostáva, čomu sa rovná odmocnenie z minus 9. Ty už vieš, alebo respektíve naučili ťa, že odmocnenie zo záporného čísla byť nemôže, že sa to nedá, že to je nemožné. Kým sa k tomu dostaneme a vyriešime túto záhadu, povieme si takú vec, že keď si urobíme sústavu dvoch rovníc, x plus 2 rovná sa 0, to znamená nejaká kvadratická funkcia, a x minus 1 rovná sa 0, čiže nejaká lineárna, tak my dostaneme rovnicu x plus 2 rovná sa x minus 1. Keď to všetko poupravujeme na ľavú pravú stranu ekvivalentnej úpravy rovníc, dostaneme x na druhu minus x plus 3 rovná sa 0. Nakoniec x 1, 2, to znamená korene tejto kvadratickej rovnice, sa budú rovnať 1 plus minus odmocnenia z minus 11 lomeno 2. Táto minus 11 znamená, že táto parabola a táto priamka, lebo kvadratická rovnica vyjadruje parabolu, lineárna rovnica vyjadruje priamku, sa nepretnú v grafe. To znamená, nemajú žiadny spoločný bod. Napríklad, teraz budem len načrtovať, nebudem vôbec rysovať presne, parabola vyzerá takto, priamka vyzerá takto. A nemajú nikde žiadny spoločný bod, lebo parabola rastie takýmto spôsobom sem a priamka sem. Nikde sa nepretnú. Takže keď vyjde odmocnina zo záporného čísla v nejakej sústave lineárnej a kvadratickej rovnice, vieš, že nemajú spoločný bod. Nemajú priesečník a tým pádom vieš určiť ich vzájomnú polohu. Zdanlivo tá sústava nemá riešenie, keďže pod odmocnou je záporné číslo. Ale je to skutočne tak? Matematici vyskúmali takú zaujímavú vec, že keď máme kubickú rovnicu x na tretiu rovná sa 15x plus 4, a keď si tam budeš dosadzovať postupne nejaké hodnoty minus 1, minus 2, minus 3 a potom do plusových hodnot pôjdeš 0, 1, 2, 3 a tak ďalej, dospieš k záveru, že graf tejto funkcie pretne os x aspoň v jednom bode. Kubická rovnica popisuje graf, ktorý vyzerá nejak takto. Je nejakým takýmto spôsobom zvlnený, tu ide do plus nekonečná, tu ide do minus nekonečná. Záleží samozrejme od znamienok, takže môže to byť aj otočené. Ale ona musí aspoň raz, tým, že ide do plus nekonečná, do minus nekonečná, a len sa občas niekde zvlní okolo x-ovej osy, aspoň raz preťať os x. Už sme povedali. Aspoň v jednom z tých bodov ju pretne. Je to jednoducho vlastnosť. Ale keď riešiš túto kubickú rovnicu nejakými vzorcami, na ktoré matematici prišli, tak sa stane to, že korene začnú vyzerať takto, v istej chvíli. Ale čo je toto? Vieme, že kubická rovnica má určite reálne riešenie, to znamená pretne os x, ale ako je možné, že v medzi kroku sa vyskytne odmocnenie z minus čísla? V tejto chvíli sa zdalo, že matematika má vážny problém. A ten problém sú odmocniny zo záporných čísel. Ale o tom bude ďalšie video, tak sa maj pekne. Ak sa ti to páčilo, daj mu like, daj odber kanálu Mabák. Čau.